Sebavedomie patrí medzi tie čarovné slovíčka, ktoré sa spájajú s pojmom seba. Sebavedomie, sebaúcta či sebadôvera. Sebavedomie znamená, že si trúfnem zvládnuť úlohu, ktorá predo mnou stojí na základe predošlých pozitívnych skúseností a ocenení, ktoré sa mi dostali a úspechov, ktoré som zažila v predošlých obdobiach. Sebaúcta je pojem, ktorý sa spája s tým, že nedovolím iným, aby sa ku mne nesprávali rovnako pekne a láskavo, ako ja sa snažím správať ako k sebe, tak aj k iným. No a sebadôvera je pojem, ktorý znamená, že poznám svoje silné stránky, ako aj tie slabiny, a podľa toho sa dokážem správať v pohode ako doma, tak aj v práci. Keď sa už bavíme o tých silných a slabých stránkach, je dôležité ich veľmi jasne mať v sebe pomenované a dovolím si povedať aj zažité. Ja veľmi často používam pojem siahnuť si sám na seba. Silné stránky sú veci, ktoré mi opakovane pomáhajú zvládať zložité situácie, a naopak tie slabé stránky môžu byť prekvapivé. Ak k nám zavítate, možno zistíte, že veci, ktoré predtým vám aj vaše okolie označovalo ako váš nedostatok, môžu byť veľmi pozitívom alebo veľkým pozitívom pre vás, akým je napríklad tvrdohlavosť, ktorú rátame medzi pozitívne vôľové vlastnosti a vďaka nej dokážete dosahovať svoje ciele napriek prekážkam.